môžeš tak poukladať aj do... Ešte takto. Tu dopredu nedávať, lebo potom bude dym. Veľa, to bude dym. Hej, tam tak, treba dať len dozadu. Mami, ahoj. Naozaj aj skúšky budeš mať výučný. No, toto si to stiahne, budem zvedavať. Toto keby si dal tak, ako tak na tý cykl. Hej, to. Rovno tak, jak je. Čo ideš robiť? Nič, to som si doniesla, ja budem tu šalát robiť, ja to nebudem prinášať ako ona, iba striku toto čo. Tak. Tak budem môžem dať do chladničky, či vonku, a nebudem si dávať. Tak. Čo ide? Kamerou? Tak.